Povieme si najprv v prvej časti, čo je vlastne to ERP, čo sa všetko v ňom deje a čo sa v ňom nedieje, čo sa deje v Omege. A potom si ukážeme, ako to celé funguje. No a tam je vlastne taká jedna časť, ako to celé nastaviť, aby to dobre fungovalo a potom si ukážeme, čo všetko to dokáže. Dobre, tak skúsme si povedať vlastne, čo je to ERP. Na rozdiel od Omegy nie je to účtovný software. Je to software, ktorý je primárne určený pre obchodovanie. Čiže keď si vezmeme ERP a Omegu, čo všetko to ERPčko v sebe má. Tak v prvom rade je to ten obchod, ako som vravel, a v rámci toho tam máme objednávky, cenové ponuky, máme tam faktúry, máme tam rôzne interné procesy zachytené, prehľad o zákazke a podobne. Ďalej riešime sklad, to znamená, že skladové karty, cenníky, príjemky, výdajky, uzavierky skladu a tak ďalej. No a v neposlednom rade riadenie, to znamená hlavne ten modul analýz, manažerské prehľady, ktoré teda ale dokážu zobrazovať dáta aj z účtovníctva. No a teraz, čo robí Omega? Omegu si môžeme predstaviť ako externú účtovníčku ERPčka. Je to samostatný program, ale nejakým spôsobom je prepojený s tým ERPčkom. No a v Omege vlastne sa nahrávajú úhrady, robia sa tam všetky tie výkazy povinné, DPH, daňové priznania právnických osôb, poznámky a tak ďalej, uzávierky účtovníctva, uzávierka DPH, súhrnného výkazu, ďalej tam majetok, odpisy, krátkodobý majetok, ceniny, jazdy, cestovné príkazy, daňové priznanie motorových vozidel som vám dal povedať a ešte kopec iných funkcií mám uvedať. No a teraz, ako to celé spolu funguje, prepojené je to cez tzv. Synchronizáciu. No a čo je to tá synchronizácia, to si ukážeme neskôr. Ešte si povedzme, že aké informácie vlastne tečú medzi tou Omegou a ERPčkom. Keď si zoberieme tú prvú skupinu, obchod, tak v rámci toho obchodu vznikajú rôzne doklady a niektoré z nich sú také, ktoré majú čo dočinenia s účtovníctvom, to znamená faktúry, odoslané došlé, dobropisy, predávkové faktúry. No a ďalej tieto doklady vlastne vzniknú v ERPčku, ale je potrebné ich zaúčtovať. To sa zase musí diať v Omege. Takže musia sa dostať nejako von z ERPčka. Takisto v procese toho obchodu pribúdajú partnery do číselníka. Čiže keď pribudne nový partner, takisto sa musí dostať do Omegy, pretože tie účtovné zápisy tiež musia byť, účtovné doklady musia byť naviazané na partnera z číselníka. No a zase opačným smerom k nám, teda do ERPčka prichádzajú úhrady dokladov. Je to dôležitá informácia hlavne pre obchodníkov. Zaúčtovanie dokladov, to je hlavne teda kvôli tomu, aby sa dali tlačiť predkontačné lístky na faktúrach a informácie o uzavierkach. To znamená, že ak mám uzavreté účtovníctvo alebo DPH nejaký mesiac, tak by som už nemal hýbať s tými dokladmi v danom období. Čo sa týka skladu, tak von z ERPčka idú informácie o uzavierkach skladov, ktoré sa potom prejavia ako interný doklad o zaúčtovaní skladu v Omege. A ďalej zase opačným smerom tečú informácie do modulu riadenia, do analýz a to je vlastne zo všetkých účtovných zápisov, už podľa toho, ako si nastavíme manažerský prevodník. Dobre. Takže tuto by som to prerušil. No a dostávame sa do tej časti, kde si povieme, ako to celé funguje. Čo je to vlastne tá synchronizácia? To bol tam ten otázniček, tá šípka medzi Omegou a ERPčkom. Je to vlastne proces, ktorý umožní jedným kliknutím preniesť informácie von z ERPčka do Omegy a zase spätne z Omegy do ERPčka všetky informácie, ktoré treba. Skúsme si najprv ukázať,
čo je nutné na to, aby tá synchronizácia fungovala. Takže skúsme si pozrieť najprv, čo je nutné spraviť v Omege. Omega v prvom rade musí byť v správnej verzii. Ak je nejaká staršia verzia Omegy, tak vlastne tá synchronizácia nemusí dobre fungovať. Je tam aj na to kontrola pri pripájaní na Omegu, že Omega musí byť od nejakej verzie vyššie a potom vybehne láška. No a v Omege ešte musí byť splnená jedna podmienka. V užívateľoch by mal byť pridaný užívateľ, pod ktorým sa Neo, alebo teda RPčko prihlasuje do Omegy. Tá synchronizácia funguje tak, že po jej spustení sa spúšťa Omega, užívateľ to nevidí, je to niekde na pozadí, tá Omega sa spustí, podsunú sa jej dáta na zaúčtovanie a ona už nejakou svojou vlastnou logikou tie doklady účtovné zapíše. Takže ten užívateľ by tu mal byť. Pretože kebyže mám len jedného užívateľa vo firme, tak a ja som prihlásený, tak druhýkrát ten istý sa nevie prihlásiť do Omegy. Dobre, no a čo sa týka RPčka, čo všetko musí byť splnené? No, v prvom rade RPčko musí vedieť, na ktorú Omegu sa prihlásiť, alebo kde tá Omega vôbec je v počítači. Tak to si nastavím v záložke nastavenia, môj program, prepojenie s Omegou. Kde vyberiem umiestnenie programu Omega. Vyberám vždy iba ten adresár, ten hlavný. Nie už dáta tej firmy. Lebo len potrebujem zistiť, kde je celá Omega. Ak teda sa podarí tú Omegu nájsť, tak potom program ponúkne všetky firmy, ktoré sú v Omege pripojené. Omega si to niekde ukladá, všetky pripojené firmy, takže vieme si to vytiahnuť. Vyberiem si pripojenú firmu. No a nakoniec napíšem meno toho používateľa, ktorého sme si ukazovali v Omege pred chvíľou. Ďalej sú tu ešte nejaké nastavenia dve. Je tu nastavenie, ktoré sa týka toho, že pokiaľ mám napríklad vo faktúre položky z viacerých skladov, či ten základ DPH, ktorý bude v účtovom doklade, sa má rozdeliť podľa skladov. Niektorí zákazníci to takto požadovali. Ďalšie nastavenie je o tom, či po zápise toho dokladu tej faktúry do EUDčky sa ten doklad má zamknúť v Neo. Bežne, defaultne je to nastavené, že áno. No a ďalšie nastavenie sa týka interného rozúčtovania. Ide o to, že ktorú z tých položiek v tom účtovnom doklade, či základ, alebo sumu spolu, alebo DPH, má program rozčleniť na SZČP, to interné rozúčtovanie. Bežne sa používa iba základ, ale sú firmy, ktoré to napríklad majú zakliknuté takto, že všetko. Dobre, no a nakoniec, teda ak to všetko mám nastavené, si môžem dať ešte test spojenia, že či to všetko bude fungovať. Dobre, čo ďalej musím nastaviť? Volá sa to, že akcia pre synchronizáciu. Tá synchronizácia sa spúšťa zo záložky nastavenia, je tu také tlačidlo akcie. Tá synchronizácia nie je jediná akcia, ktorá sa dá spustiť, ale nás sa zatiaľ týka len táto. Bežne vlastne po nainštalovaní programu pod týmto tlačítkom nebude nič, iba tieto tri bodky. Za ním je číselník akcií, kde si ja musím pridať nový záznam. Ja som si tu už pridal. No a tá jedna akcia môže spúšťať viacero vecí. Ja tu mám zatiaľ iba teda jednu, to mi stačí, samotná tá synchronizácia. No a keď si ju pridám, tak môžem si ju nejako nazvať. Typ kroku je vlastne synchronizácia s programom Omega, ešte tu máme kopec iných, rôzne exporty. No a teraz tu mám ďalšie nastavenia, čo všetko sa dá robiť. Viem si vybrať obchodný cyklus, z ktorého chcem exportovať doklady do obchodného cyklu, buď všetky obchodné cykly do Omegy. Bežne bývajú tie obchodné cykly nákup, predaj, takže tie došlé faktúry sú v predaji, odoslané v nákupe, takže väčšinou tu bude všetko. Ak by som mal nejaký špeciálny obchodný cyklus, kde je všetko dohromady, tak vyberiem si ten. Ďalej, či mám exportovať predávkové faktúry alebo uzavierky skladu.
poviem programu ďalej, aké dátumy tých dokladov má brať do úvahy, aké typy dátumov. To znamená, že tu je nastavené defaultne, že dátum prijatia vyhotovenia, to je ideálne, ak chcem exportovať naraz aj došlé aj odoslané faktúry, pretože pre došlú faktúru je rozhodujúci dátum prijatia a pre odoslanú dátum vyhotovenia. No a ďalej je tu nastavenie, aké doklady z pohľadu zámkov sa majú odosielať. V tom predchádzajúcom nastavení to pripojenie na Omegu bolo zaškrtávať, že automaticky zamknú doklady. Čiže po synchronizácii vlastne tie doklady, ktoré mám zamknuté, viem, že sú v Omege a tie nezamknuté sa majú prenašať. Takže väčšinou to bude nastavené, že iba odomknuté doklady. A ďalej si viem ešte nastaviť, ak by som nejaký špeciálny krok robil, viem si aj presné dátumy nastaviť od do. Ďalej tu si môžem zvoliť, či chcem prenášať zaúčtovanie. Niektoré účtovníčky chcú to zaúčtovanie riešiť vo vlastnej réžii, nechcú tam tie automaticky predvyplnené účtovné zápisy. A ďalej, či mám spätne z Omegy prenášať úhrady do dokladov v ERP. Dobre. Takže toto máme nastavené. Čo ďalej treba? Musí byť zhodne nastavené číslovanie dokladov v Omege aj v ERPčku. Bo inak vlastne tie doklady sa nebudú vedieť nejakým spôsobom spárovať. Keď si pozrieme napríklad Omege číslovanie faktúr, odoslané faktúry, mám OF a mám OFSK. A v záložke nastavenie môj program číslovanie dokladov, faktúry, odoslané faktúry, mám tu OF a OFSK. Mám tu ešte ďalšie, tieto sú len v NEU, tieto boli pridané už pri založení firmy, potom tu mám ešte zahraničné odoslané faktúry, tie mám v Omege zase tu pod zahraničnými ZDF-ky. Dobre. No a ide o to, že musia byť, ten názov toho číselného radu, ten môže byť rôzny, ale musí byť rovnaký tento kód. Tento kód z Omegy a tento kód v NEU. Tie musia byť zhodné. Dobre. No, čo ďalej? Tie doklady, ktoré vznikajú v NEU počas obchodu, majú na svojich položkách nastavené už nejaké zaúčtovanie, alebo je možné nastaviť už predom nejaké zaúčtovanie, čo sa týka teda základu DPH na faktúrach odoslaných napríklad za tovar 604 alebo za služby 602. Takže kde sa to dá nastaviť? Zase záložka nastavenie, tlačítko Môj program. Máme tu takúto sekciu účtovníctvo, kde máme dve položky, zaúčtovanie skladových pohybov a zaúčtovanie fakturácie. Skúsim takú malú ukážku, vlastne ako to funguje. Toto máme taký typický účtovný zápis odoslanej faktúry. Strana má dať a dal a aké účty tam idú. Ten prvý na má dať, to je vlastne saldokontný účet, je to pohľadávka voči odberateľovi. To nastavujeme v ERPčku a nastavuje sa to na číselnom rade. Keď si zase pozrieme číslovanie dokladov, odoslané faktúry, tu je záložka nastavenia. Tuto mám nastavený ten syntetický analytický účet pre saldokonto, pre odberateľa. A ten sa mi preniesie do Omegy v tej položke s typom sumy S. Ďalej. Potom tu máme DPH 343 220, odkiaľ sa to zoberie, to sa zase nastavuje v Omege. Nastavuje sa to firma, nastavenie sadzby DPH. Pozrieme si najnovšiu platnú, 20%, odpočítanie dane a zdaniteľné obchody. Tu
Tu máme tu 220, to je základná sadzba pre tuzemské faktúry. No a podľa tohoto sa riadi vlastne, to už si doplňa Omega tam sama. My len pošleme ten riadok. Takže tuto. No a posledná je tá 604, to už je samotný ten tovar, alebo teda základ dane. Ten sa dá nastaviť práve tu na tejto sekcii účtovníctvo, zaúčtovanie fakturácie, keď na to kliknem, tak je za tým taký číselník, kde každá jedna položka reprezentuje jeden typ toho dokladu. Čiže pozrieme si zase faktúry, ako sú nastavené. Mám tu nejaký názov, to môže byť hociaký, ale dôležité je vybrať si typ dokladu, odoslaná faktúra. A teraz musím povedať, odkiaľ chcem tie účty ťahať. Ja si ich totiž môžem nastaviť buď priamo na skladových kartách, to znamená, že každá skladová karta môže mať ten účet iný. Pokiaľ ide o službu, tak vždy sa to z tej služby preberá, lebo tie nie sú na žiadnom sklade. No ale keď mám 10 000 kariet a väčšinou teda na jednom sklade majú všetky rovnaké zaúčtovanie, tak je zbytočné to na každú jednu kartu zadávať ručne. Tak si viem to zaúčtovanie zadať na sklade. Pozrieme sklady, príklad nábytok. Tu mám spôsob zaúčtovania a účet fakturácie je tuto 604. Takže keď ja poviem, že účty preberať zo skladu, tak ich preberie odtiaľto. Nemusím sa potom starať, keď pridám nejaké ďalšie nové karty do daného skladu, tak nemusím sa starať o to, aby som ich nastavil zaúčtovanie. Dobre, no a teda ešte vyberiem typ účtu, že ten účet fakturácie by som tam chcel. Dobre, čiže toto máme nastavené pre rôzne typy účtovných dokladov. Ešte si pozrime zaúčtovanie skladových pohybov. To je podobné, akorát to nevyberám fakturačné doklady, ale vyberám skladové. Zase rôzne typy, tu máme príjemka, výdajka, banko, spotreba a tak ďalej. Takže tam je to celkom podobné ako s tou Omegou, akorát zase môžem si vybrať, odkiaľ tie účty chcem ťahať. Zase sú tie účty nastavené buď na skladovej karte alebo na sklade. Zase je výhodné nastaviť si to zo skladu. Príjemka, klasický účet karty, na strane má dať účet obstarania, na strane dal. Dobre, takže toto musí byť nastavené. Tuto vlastne máme vzor, toto je vlastne výdajka, ako sa zaúčtuje 504 na 132, to je výdaj tovaru. Výdajka, pozrieme si, tuto máme nákladový účet, pozrieme sa na sklad, ako je to nastavené na sklade. Takže pokiaľ budem vydávať zo skladu nábytok, tak nákladový účet bude 504 a účet karty bude 132 100. Dobre, takže máme nastavené zaúčtovanie. Ešte teda, pokiaľ nechcem preberať zaúčtovanie zo skladov, čo sme si ukazovali pred chvíľou, ale naozaj to chcem mať, alebo nejaké výnimky chcem mať na skladových kartách, tak zaúčtovanie nastavím na skladovej karte, vnútri, záložke ďalšie upresnenie a tu je zaúčtovanie. To nepodsadím ani. Čiže takto by som si to nastavil. Dobre. No a ešte aj na službách. Takisto záložka ďalšie upresnenie a tu máme len 2 účty. Väčšinou sa len tá fakturácia bude používať. Dobre, no čo ďalej ešte musí byť nastavené? Pokladnice a bankové účty by mali byť zhodné. Omega, keď si pozriem číselník, tak tu mám pokladnice a bankové účty. A zase musí byť zhodný minimálne ten kód. Ale toto je ešte taký prípad, keď ja v Omega vytvorím si bankový účet a zadám kód, tak podľa toho kódu mi ešte Omega vygeneruje číselný rad. Takže musí byť správny číselný rad na pokladňu a bankový účet a takisto aj kód. No, keď si pozrieme tie
bankové účty u nás. Tak zase tu mám. Dobre, takže tieto musia byť zhodné. Ešte si pozrieme aj číslovanie. Bankové výpisy a tu až podľa každého účtu sa mi nastaví samostatný číselný rad. Dobre. No a ešte posledná vec, ktorá musí byť zhodná s Omegou, je interné rozúčtovanie. To je to SZČP v Omege. V ERPčku sa nastaví zase v nastaveniach môj program interné rozúčtovanie. No a tu mám vlastne takéto tlačítka. Ja už to mám nastavené takisto ako v Omege, kde sa používa stredisko zákazka činnosť pracovník. V ERPčku je možné zadať ešte ďalšie dve keby dimenzie toho rozúčtovania, s tým, že pokiaľ nastane tá komunikácia s Omegou, tak vlastne funguje to tak, že každá z týchto dimenzií, nazvime to takto, teda tých hodnot toho, má svoj nejaký kód. Tu to vidíme, RIA, riaditeľ, VZD, vzdelávanie. Keď si pozrieme Omegu, číselník, strediska, tak tu máme zase VZD, vzdelávanie, RIA, riaditeľ. Takže tieto kódy musia byť zhodné, tie názvy nemusia. Dobre, no to je všetko, čo sa týka nastavenia. Takže teraz by to už malo fungovať, keď to všetko máme nastavené. No a skúsme si povedať, že ako rôzne sa dá s tým pracovať. Tá synchronizácia, čo som hovoril, môže naraz preniesť aj viacero dokladov. To je vlastne táto akcia. Čiže naraz spracuje všetky odomknuté doklady, preniesie do Omegy, tam sa objavia ako účtenné doklady, kde už budú aj predkontované, aspoň teda čo sa dá, a spätne sa prenesú zase úhrady a zaúčtovanie, plus informácie o uzavierkach. Ja však môžem tú synchronizáciu pustiť aj jednotlivo, na každý jeden doklad samostatne. Keď si zoberiem nejakú faktúrku, pozriem, či je zamknutá, zatiaľ mám zamknuté všetko, tak skúsim si nejako vytvoriť. Pozrieme sa do záložky podrobností. Už tu na položke mi vlastne prevzalo ten účet fakturácie, ktorý som mal nastavený na tom sklade svietidla. Keď sa pozrieme sem, 604 000. Takže ten mi prebralo tu. Dobre, autodoprava, to je číslo 53. Vidím, že nie je zamknutý hneď po vytvorení, takže teraz chcem ten doklad zaúčtovať. Tu na vlastne v tomto ribone sa mi zobrazia tlačítka pre prácu s Omegou a mám tu hneď prvé zapíč do EUD. Stlačím. Prvýkrát to bude trošku dlhšie trvať, lebo on si tú Omegu štartuje, ale potom už ďalšie synchronizácie pôjde rýchlejšie. Dobre. Teraz je zapísaný, vidíte, že sa zamkol v tomto stĺpci, táto klačka už je zamknutá. Keď na to dám dvojklik, tak už ten zamknutý doklad nie je možné opravovať. Môžem si ho len pozerať, alebo ho môžem odomknúť. To znamená, že keď ho odomknem a niečo v ňom upravím, zostane odomknutý, program automaticky vie, že tam nastala nejaká zmena a znova vlastne ho pri ďalšej synchronizácii zoberie. Pozrieme sa donútra. Čo sa stalo s dokladom, pozrime si túto záložku zaúčtovanie. Automaticky mi už aj spätne vlastne prebralo z Omegy, ako sa ten doklad zaúčtoval v EUDčke. Čiže nemusím ani Omegu otvárať a vidím tu tie účtovné zápisy. No a pozrieme sa zase do Omegy. To 53. OFK, tu je 53. Už dokonca zelený štvorček má.
Čiže 311 100 to mi prebralo z číselného radu, 604 z tej skladovej karty a 343 z nastavenia sadzby DPH v omege. Dobre, no teraz skúsim ten doklad uhradiť cez bankový výpis v plnej sume. Prestal svietiť na červeno. No a teraz už jednotlivo spätne vlastne na vybraný doklad sa už úhrady prenašať nedajú, ale úhrady sa prenašajú len synchronizáciou. Takže ja si pustím synchronizáciu a skúsme ešte nejaký ďalší doklad. Povedzme došlú faktúru, to je pestrejšie. Cross. Cross nám vyúčtuje omegu alebo RPčko. Službu dajme. 40 €. Pozrieme si podrobnosti. Vidím, že na tej službe nemám nastavené zaúčtovanie. Servis, pozrieme si tu. No, ale nemám nastavené zrejme na došlej faktúre zaúčtovanie. Tak musím to nastaviť ručne. Aha, program upozornil, nemám externé číslo. Dobre, no a poďme pustiť synchronizáciu. Dobre, takže tá synchronizácia vyzerá takto. Objaví sa mi okno, kde vlastne v prvej záložke vidím priebeh tej synchronizácie, že kedy sa začala, čo sa všetko zapisovalo, to v podstate len ten jeden doklad a plus tuto vidíme, že ten bankový výpis, ktorým som uhradil tú predchádzajúcu odoslanú faktúru, sa mi zase spätne dostal do RPčka. Tu hovorí, že aktualizuje zaúčtovanie a uhradenosť na tom doklade. Takže poďme sa späť pozrieť na túto odoslanú faktúru. To bola tá autodoprava Bohatý Jozef, to bolo 53. Už vidíme, že nesvieti na červeno, že je uhradený. Vidíme tu ten bankový výpis. Dobre. No a ešte sa poďme pozrieť na tú došlú faktúru. Cross. Zamknutá. Zase vidíme zaúčtovanie. Dobre, takže takto prebieha synchronizácia. Ešte skúsim povedať, aké presne typy dokladov vlastne sa dostávajú do omegy. Odoslané faktúry, došlé faktúry, odoslané dobropisy, došlé dobropisy, storno faktúry, tie faktúry k zálohe, to znamená faktúra k prijatej platbe a predfaktúry. Tie predfaktúry sa neúčtujú, len sa evidujú v omede, ak máme príznak neúčtovať. Dobre, poďme si ešte pozrieť, že ako to je, keď teda niekto vo firme má na starosti to účtovanie, ale zase kopec iných ľudí má prístup k tým faktúram a je dôležité, aby už keď je to teda raz zaúčtované, aby sa tam tie veci nemenili, alebo iba so súhlasom niekoho. Keď si pozrieme túto došlú faktúru, Roz, vidím, že je zamknutá, to presuniem ďalej. Takto. Je zamknutá, no a opraviť ju nemôžem, ale môžem si ju odomknúť takto. A môžem si zase zamknúť. Čiže ako by sme zabránili tomu, aby iní užívateľia, ja som účtovník, aby ten obchodníci už to nemenili, ten zase záložka nastavenia, môj program, používateľia, a nastavíme to ako používateľské právo. Povedzme, že táto Helena by tie doklady nemala vedieť odomýkať, tak si pozrieme prístupové práva. Áno, predaj tovaru, to znamená, že
nastavené to má. Kvačka na zamkni, odomkni nie je zapnutá, to znamená, že Helena nevie všetky doklady z predaja ako keby odomýkať. Ale nechcem, aby odomýkala aj nákupné doklady, tak to právo zruším. Prihlasím sa ako Helena. Neviem, či som to uložil. Môžem sa pozrieť. Keď som stlačil escape. Musím sa späť prihlásiť. Môžem to ukázať na tej odoslanej faktúre. Tuto vlastne ani to tlačítko na odomýkanie není. Čiže ona nemôže opravovať faktúry, ale môže si iba pozerať cez ukáž. Idem sa späť prihlásiť ako správca. Ešte pozrieme, či to je dobre nastavené. Aha, jasné. Toto sa mal nastaviť. Tak. Dobre. No, pozrieť aj tie došle. Už tu neviem ani odomknúť. Nie je tu to tlačítko. Dobre. Čo máme ďalej? No, nemusí ísť všetko úplne po masle. Pozrime sa, že ako sa program vysporiada s rôznymi chybami, čo sa týka nastavenia aj ľudskými chybami. Skúsme nejakú došlú faktúru. Zase toto skopírujem. Nezadám externé číslo. RPčko to dovoluje uložiť, hoci mi ma upozorní. Ešte môžem robiť takto. A ešte skúsim zrušiť zaúčtovanie na tej položke. Čo mi na to program povie. RPčko mi nepovie nič na zaúčtovanie, povie mi len na externé číslo, upozorní ma. Ale čo na to povie synchronizácia? No, tuto vlastne v tej druhej záložke, výsledok akcie, vidím všetky nezrovnalosti, ktoré sa v priebehu synchronizácie vyskytli. Takže došla faktúra, v doklade je porušená podvojnosť účtovania. Tým, že vlastne nemám zadaný ten účet pre základ dane, tu je. Dobre. Nemá zelený štvorček, už na prvý pohľad vidím, že čo si teda tam nie je v poriadku. No a vidím teda. Čiže takúto istú hlášku, ako sme tam videli, by som mal dostať aj keď sa pokúsim teraz uložiť ten doklad v Omege. Vidíte? Porušená podvojnosť účtovania. Čiže ja si to buď ten účet doplním teraz ručne. 602. Alebo si ho doplním v RPčku a spustím synchronizáciu znovu. Dobre, ako sa ja v tomto zozname v Omege vlastne dozviem, ktoré doklady sú z RPčka, ktoré nie. Mám tu na to taký špeciálny stopček. Si mal dobre hľadať teraz. Tuto si ho presuniem na začiatok. Niekde sem. A
tieto fialové štvorčeky vlastne znamenajú to, že tento doklad prišiel z NEA, alebo teda z ERP. Už dlho to nebude. Dobre. Takže ešte skúsim nejaké ďalšie validácie ukázať. To bola taká drobnosť, že som nemal účet vyplnený. Pozrieme si napríklad späť odoslané faktúry. Ja mám teraz tu na iba jedno účtovné obdobie 2016 a myslím, že aj 15 mám, ale v Omegu mám len 2016 rok. A mám tu jednu faktúru z 2015. Ja keď ju odomknem, zrušil som si práva. Zrušil, či niekde odomknúť. Je tu niekde tlačítko? Aha. A tu je odomykanie. Dobre, odomkol som si doklad, ktorý je z roku 2015. Ako to funguje vlastne s tými obdobiami? Funguje to tak, že všetky doklady, ktoré spadajú do roku 2016, môžem synchronizovať len ak som prihlásený do obdobia 2016. Čiže teraz som v 16 a mám tu jeden doklad z 15 a idem ho skúsiť zapísať do Omegy. Čo mi to povie? Nepodarilo sa zapísať doklad do RD, dátum vyhotovenia alebo dátum vzniku danej povinnosti nesúhlasí s aktuálnym účtovným rokom. Čiže ja by som sa musel prihlásiť do roku 2015 a takisto tuto v Omega by som musel mať rok 2015. Ide o to, že Omega má pre každý rok samostatnú databázu, ale my máme databázu spoločnú. Čiže program musí vedieť, že do ktorej z tých databáz ja mám zapisovať. Dobre. Skúsim si ešte pozrieť, teda mám tu taký krátky prehľad, že akým spôsobom sa priraďujú ďalšie veci v LDčke vlastne, čo tu máme na dokladoch. Je tu typ sumy a je tu oddiel KVDPH. Je to vlastne natvrdo nastavené u nás podľa nejakého kľúča, môžeme si to zbežne pozrieť. Takže rozlišujú sa hlavne teda sadzby DPH pri tých položkách, rozlišuje sa typ partnera, môže byť právnická osoba, alebo teda podnikateľ, a môže byť občan, tam sú tie KVDPH typy sum sú iné. A teda ako by som si to nastavil v RPčku na partnerovi, viem povedať, či je to právnická osoba alebo je to občan. Ak je nastavený ako občan, nezdaniteľná osoba, tak zase podľa toho nejako ten program priraďuje tie oddiely KVDPH. Dobre, ešte čo tu máme? No a ešte potom vlastne podľa typu dokladu z pohľadu, či je to tuzemský zahraničný a samotný typ dokladu, či je to došla faktúra odoslaná a tak ďalej. Takže tuto sú v krátkosti tie prehľady. Potom, ak budete chcieť, tak to môžeme aj preposlať. Dobre. No a skúsme si teraz pozrieť ešte nejaké ďalšie príklady. Ja som si tu preniesol nejaké faktúry, ktoré sú uhradené, neuhradené. Skúsme si pozrieť túto 52. Čo to je zač? F-ky. Ešte aj tuto si natiahnem ten stopček. Jo.
Ne, a toto není. Dobre, toto 37, to som prenašal. Je plne uhradená. Kebyže ja spravím takú vec, že pozriem si, ktorá to bola úhrada. Úhrady. Toto neviem, prečo svieti uhradená. Asi preto, že nemá sumu. Asi nejakú ďalšiu vyskúšajme. Tuto 34, tá je neuhradená. 19 je čiastočne uhradená. 19 čiastočne uhradená. A ja som zistil, že som tú úhradu nahral zle. Tento bankový výpis. Tak idem ho opraviť. 001 012. Bolo to 40, ale bolo to 50. Dobre, pozrieme sa do EPčka. To bolo číslo 19. 19. Táto faktúra. Čiže uradené 40 zostáva uradiť 60, ja som to zmenil na 50, takže zase pustíme synchronizáciu. Takže akákoľvek zmena vlastne nielen v zaúčtovaní, ale aj v úhradách sa prejaví v NEU. Tam mi stále svietila ešte tá faktúra z 2015, ja ju zamknem, aby mi to už nekričalo. Dobre, pozrieme sa zase na tú 19. Tu už je uhradené 50. Takže aj takéto zmeny sa vlastne prenesú. Čo tu máme ďalej? Ešte tie úhrady vlastne ja nemusím robiť len peňažné. Ja môžem robiť aj nepeňažné úhrady, môžem robiť zápočet. No a kde vlastne sa prejavia tie rôzne typy dokladov? Máme pokonečné doklady, máme bankové výpisy, máme interné doklady, ktoré reprezentujú vlastne tie nepeňažné úhrady. Na to máme samostatnú evidenciu financie a tuto mám vlastne 3 evidencie. Banka, pokladnica, interný doklad. Všetky tie úrady, ktoré som si nahral do Megit, tak sa mi prenesú a uhrádzajú nejaký doklad z NEA, tak sa mi prenesú sem. No a môžeme si skúsiť urobiť nejaký zápočet napríklad. A to je v Omege takáto šikovná evidencia, ktorá to robí za nás. Dohody o zápočte pohľadávok. Vyberám si partnera. Cross, vyberám z knihy pohľadávok pohľadávku. Ešte som zabudol dátum nastaviť. Takto taký starší, teda som to tam mal viacej. Napríklad túto. Vyberám niečo zo záväzkov. Túto faktúru. Započítať sa mi môže samozrejme tá menšia suma z nich. OK. To mi vytvorilo zatiaľ len tú dohodu a cez funkciu tam vytvoriť interný doklad. Jedenástka. No, ešte pozrime späť. Zabudol som pozrieť, či tieto doklady sú z NEA. Ak nie sú, tak vlastne neuvidíme nič. Tento je, dobre. Trojka. Záväzky. Takto.
to asi znova, lebo si s tým nevie poradiť. Musím spätne vymazať aj ten interný doklad. Krát za počet. Ešte raz. Dobre. Takže to boli aspoň tento doklad, čiže trojka faktúra. No a pustíme synchronizáciu. Vidíte, že sa prenáša interný doklad a aktualizuje sa uhradenosť na dvoch dokladoch. A trojka odoslaná faktúra 31 došla. Zrieme sa donútra. A v úhradách vidím nie bankový výpis, ani pokladničný doklad, ale interný doklad zápočet. A takisto by som mal vidieť aj na tej došlej faktúre. Nákup. 48. Teraz to má. Číslo dokladu. Podrob to účtovníctve. Cross zápočet. 31. Táto. Tá je plne uhradená. Zase vidím interný doklad, ten istý. Takže takto fungujú zápočty. Zápočet pre tých, čo nevedia, tak je v podstate to, že ak ja mám voči tej istej firme pohľadávku, to znamená odoslanú faktúru napríklad, a zároveň mám aj záväzok, čiže došlú faktúru, tak ja si pohľadávku a záväzok môžem započítať. To znamená, že ty mne niečo dlžíš, ja tebe niečo dlžím, tak tú, ako keby tú spoločnú čiastku si ako keby odpustíme, zabudnime na to. A zostane len ten rozdiel. Dobre, takže aj takto sa dajú uhradzať doklady. No a teraz to je v podstate všetko, čo sa týka dokladov. Ešte ďalšie veci, ktoré idú do Omegy smerom z RPčka je zaúčtovanie skladov. A zaúčtovanie skladov sa tam dostane vlastne cez uzavierky skladu. Uzavierky skladu sa robia v RPčku. No a výsledkom vlastne tej uzavierky je súhrn ako keby zaúčtovania jednotlivých skladových pohybov. Poďme si ukázať, ako sa urobí uzavierky skladu. No, okrem toho teda, že viem exportovať uzavierku do Omegy, že z toho mám nejaké účtovné zapisy, tak uzavierka takisto v RPčku zamkne všetky skladové položky na dokladoch, ktoré spadajú do uzavretého obdobia. Ja tu mám jednu uzavierku už urobenú. Poďme urobiť ešte ďalšie. Mám tam ďalšie sklady. Dajme doplnky. Mám tu voľbu buď jednou sumou, vtedy vlastne jednou sumou sa zhrnú všetky príjmy, jednou sumou výdaje, pokiaľ sú zaúčtované rovnako. Pokiaľ nie, tak vlastne za každý spôsob zaúčtovania
sa dá jedna suma. Keby som dal po dokladoch, tak za každú jednu príjemku a výdajku bude jeden účtovný zápis v tom internom doklade, ktorý sa vytvorí v OMG. Dátum mám, dobre. Ešte pridám jednu. To máme svietidla. Dobre. Uzavierku mi nedovolí už VRPčku vytvoriť, pokiaľ ja mám záporný stav nejaký na tom sklade v tom uzatváranom období. Čiže keby som ho mal, vyberiem sklad, tak vlastne mám tam nejaký záporný zostatok, tak tu sa mi zobrazí červené upozornenie, že uzavierku nemôžem spraviť, že si mám skontrolovať záporné stavy. No a mám tu aj rovno skratku na zoznam skladových pohybov, kde mi ofiltruje všetky skladové karty, ktoré majú záporný zostatok. Ja tu mám zatiaľ poriadok na sklade, takže nemusím nič riešiť. Dobre, môžem si tu ešte pridať nejaké mená, kto to vytvoril, zaúčtoval a tak ďalej. Dobre, ja tu mám jednou sumou. No, to som už robil, nie sú čiastky. Dobre, tieto tri mi stačia. Už vidím vlastne, že táto uzavierka bola prenesená do Omegy, pretože v stopci zamknuté už je tlačka. A zostáva mi preniesť ďalšie dve. Takže buď to môžem urobiť takto ručne, alebo zase synchronizáciou. Tieto dva doklady interné sa mi zapísali do Omegy s tým, že zase v Omege neexistuje nejaký špeciálne vyhradený číselný rad tých interných dokladov na uzavierky skladu. Všimli sme si, že niektoré firmy to majú medzi internými dokladmi inými, v ktorých účtujú aj niečo iné, ale ja som si to nastavil tak, že interné doklady majú špeciálnu evidenciu aj číselný rad pre uzavierky skladu. Čiže IDS, evidencia je IDS takisto, no a tým istým spôsobom to je nastavené aj v NEU. Si pozrieme číslovanie dokladov. Je to v sklade, už to nie je pod internými dokladmi, ale v sklade, skladové uzavierky. Tu máme vlastne už na to špeciálnu evidenciu, kde si ja určím číselný rad, ktorý potrebujem. Čiže v NEU je na to špeciálna evidencia, v Omege nie je. Čiže v Omege si treba na to, teda, ja by som to robil tak, že by som mal vytvorený špeciálny číselný rad na tie uzavierky, by sa mi to nemiešalo. A poďme si pozrieť tie interné doklady, ktoré sa vytvorili v účtovníctve. ID, dáme si IDS-ky. A tieto tri, to sú tie uzavierky. A tu sú ich sumy, pozrieme sa donútra. No tu vidím, jeden riadok sú príjemky, to je tento, 132 400 a toto sú výdajky. No a vlastne na čo slúži to zaúčtovanie? Na začiatku roka máte, keď prejdete z minulého roka, v účtovníctve máte počiatočný stav na účte 132, čo sú zásoby, teda tovar na sklade, máte nejakú sumu. To je nejaký štart, s čím začínate v eurách. No a počas toho obdobia, toho januára, trebárs, alebo ako ja som uzaveral do 21.4., nastali na tom sklade nejaké pohyby, nejaké príjmy, výdaje, ktoré trebalo zaúčtovať, takže tie sa vlastne tou uzavierkou dostali do účtovníctva, príjmy, výdaje, no a vlastne keď mám začiatočný stav, mám plus príjmy, výdaje, mám plus príjmy, minus výdaje, tak viem zistiť aj ako keby konečný stav toho skladu účtovne. Takže kde by som to zistil? No v Omege si pozriem teda z knihu analytické evidencie účet 132, dám si zobraziť všetko a konečný zostatok by mal byť 33 722. Ako to skontrolujem s NEO? Zase je tu na to nástroj, keď si zoberieme sklad, máme tu obratovú súpisku, to je celkom ideálny nástroj na to.
prečítať sklady. Ja tu mám na to tlačovku už pripravenú, to obletová súpiska, ale ja som si urobil aj obletovú súpisku, kde vidím súčty. Vidíte, začiatočný stav mám takýto, príjmy mám takéto, výdaje takéto, konečný stav 33, 7, 8, 7, 8, 9 a niečo mi tu nesedí. Takže už musím kontrolovať, na ktorom sklade a čo mi nesedí. Takže môžem si vyfiltrovať sklad, súčiastky, no už viem pracovať vlastne s tou analytickou evidenciou. Viem si skontrolovať príjmy, výdaje 1665,20, 250,05. Toto mi sedí. Zase by som išiel ďalší sklad, takže zisťoval by som, kde mi to nesedí, na ktorom sklade. Zase vlastne idem hlbšie. Čiže toto je nástroj hlavne teda pre účtovníkov, aby zistili, či sedí sklad s účtovníctvom alebo nie. A potom to dali nejako dohromady. Dobre. Čo máme ďalej? No, ešte tu máme v podstate jeden nástroj. Ja som vám ukázal kontrolu, takú základnú skladu s účtovníctvom, ale mne vlastne bude určitú dobu bežať tá synchronizácia. Potreboval by som mať takú istotu, že teda, či to všetko nejako sedí dohromady alebo nie s tou omegou, tak môžem použiť ďalší nástroj, ktorý máme tu pod tým tlačítkom účtovníctvo, a to je kontrola EUD. Je to vlastne, robí to, že zoberie všetky doklady z NEA, zoberie prislúchajúce doklady z Omegy a porovná ich. Či je tam rovnaký partner, či tam sedí číslo, číselný rad, suma, suma úhrad, externé číslo, kopec ďalších vecí. Ja to spustím, tvorí sa mi takéto okienko. Kontrolovať iba uzamknuté doklady, vyberiem si obdobie, mám celý rok, kontrolovať aj uhradenosť, dám to spustiť. No a našiel mi kopec veci. Tu navidím napríklad, že doklad sa v NEU vôbec nenachádza. Keď si pozriem, kde došli dobropis, jednička, tak sa pozriem, čo to je za, čo to má znamenať. Došli dobropis, jednička, ten stupček NEO. No vidím, že to nie je ani z NEA, to mi tu kto si prihodil v účtovníctve a vôbec to nie je z NEA. Takže potrebujem niekoho zvoziť. No a takých dokladov je tu dosť. Čo tu máme ďalej? Rozdielna suma úhrad v mene dokladu. To je odoslaný dobropis, jednička. Takže pozrieme si úhrady. Odoslaný dobropis. Jednotka je uhradená. To bude asi započet. Nie? Možno aj nejaká chyba v omege. Pozrieme si dobropis jedničku u nás. Ten bol odoslaný. Sa tam niečo nepáčilo. No jednak nemá zelený štvorček, niečo tam není dobre na ňom. Tak to sa zapravo povieme, čo ukáže. Čo povie omega? No jasné, není dobre zaúčtovaný.
že vlastne Neo ho berie inú sumu, ako keby mal. Hej, to znamená, že niečo na ňom nesedí. Čiže musím si upraviť zaúčtovanie. A ešte tu máme nejaké ďalšie chyby. Už asi ani nie. Rozdielna suma ešte, rozdielna suma dokladu. Aj rovno mi tu vlastne Neo vypíše, aké sú tie problémy. Čiže suma omega 27 a 77. Takže takto si vlastne môžem riešiť tie nezrovnalosti. No a vidím, že kontrolujem iba uzamknuté doklady, to znamená, že buď boli zamknuté ručne, alebo boli prenesené do omeny. Dobre, čiže to je, čo sa týka takýchto kontrol. Ešte tu máme ďalšiu vec, ktorá vlastne prenáša nejakú informáciu z omegy spätne do ERPčka, a to sú uzavierky. Do ERPčka sa dostáva v podstate informácia o uzavierke len tým, že zistím z omegy, aký typ uzavierky to je, to znamená, či to je účtovníctvo, DPH alebo súhrnný výkaz a dátum tej uzavierky. A zistím to cez tlačítko nastavenia, účtovníctvo, uzavierky. Tu mám 3 takéto políčka dátumové. Teraz tu vidím, že vlastne nemám informáciu o žiadnej z uzavierok. To je vlastne dátum poslednej uzavierky. Urobím si v omege uzavierku. Urobím si uzavierku DPH za január. Vytvorí sa mi ten doklad. Dobre. No a vlastne v omege už by som januárové doklady nemal vedieť upravovať a takisto by som to nemal vedieť upravovať ani tu. Pustím synchronizáciu. Dobre, tuto mi vlastne nič nevypíše, ale malo by sa mi tu objaviť dátum poslednej uzavierky DPH 31.1. Poďme si pozrieť nejaké doklady, ktoré spadajú do januára 25.1. Ja ho aj odomknem. Niečo na ňom upravím. A vidíte, že už tu vlastne ma upozorňuje červeným, že za toto obdobie bola uzavierka. Ja tu síce môžem čosi upraviť, ale už ma upozorňuje, že robím to vlastne na vlastné riziko. Dobre. No a ešte jeden taký kontrolný mechanizmus som zabudol, týka sa to skladu. Vlastne dotkol som sa toho pri tých uzavierkách, ale je to tiež taký dobrý nástroj, tieto pohyby na skladoch, záložka sklad, pohyby na skladoch. Veľa vecí sa tam dá zistiť. Je to zoznam vlastne všetkých pohybov na všetkých skladových dokladov, radom vypísaných. Takže ak sú nejaké nezrovnalosti v sklade, by som zistil, že niečo niekde nesedí na nejakej karte cez tú obratovú súpisku trebárs, že mi nesedia príjmy výdaje, tak už by som si tú kartu dal sem do rýchleho filtra a hľadal by som, čo sa stalo. Hej. Či nemám náhodou prehodené príjmky s výdajkami alebo chyba niekde zaúčtovanie. Hej, tuto mám aj účty, takže kľudne môžem skontrolovať. Dobre, takže to je vlastne z tých kontrolných mechanizmov. Dostávame sa ku také záverečnej kapitolke, a to sú preddavky. Skúsim na to zase nejakú takú maličkú prezentáciu. Aj pre tých, čo nevedia, to skúsim tak nejak ozrejmiť. Máme firmu, ktorá vyrába, alebo teda predáva a montuje kuchyne zákazníkom, to je zákazková firma. No a príde zákazník a pýta sa, či mu urobíte kuchyňu. A v podniku povedia, že jasné, ale zaplatíte zálohu.
predom. Pošlem vám predfaktúru na tú zálohu. Dobre, zaplatím. Takže zákazníkovi príde predfaktúra. Predfaktúra nie je daňový doklad. Hej, čiže je to ako keby len výzva na zaplatenie toho preddavku. Zákazník ho zaplatí. Teraz čo sa stalo? Predfaktúra je zaplatená, zákazník dal peniaze firme a čo má zákazník? Nič. Kuchyňu nemá. Hej. Firma má peniaze. Čo to vlastne znamená pre tú firmu? Pre tú firmu to znamená, že ona mu dlží peniaze, pretože mu za ne nič nedala. Čiže ten prijatý preddavok od zákazníka je záväzok voči nemu. Majú peniaze, ale ešte mu nič nedali. Preto aj tie preddavky prijaté sa účtujú na účte 324 a to je záväzkový účet, pasívny. Dobre, čo sa stane ďalej? Ďakujeme, o 3 týždne máte hotovú kuchyňu. No tak čakáme, budeme čakať. A zrazu zistia v podniku, že prešli 2 týždne a je taký zákon DPH, ktorý hovorí, že pokiaľ ja takúto platbu dostanem a do 2 týždňov tomu zákazníkovi nič nedodám, žiadne plnenie, žiaden tovar, tak musím z tých peňazí odviesť DPH. A musím na to vystaviť daňový doklad zákazníkovi, na tie peniaze. Čiže to je presne, čo tá tetuška tam hovorí teraz. Posielame faktúru k zálohe, neuhradzajte ju. Je to len doklad o tom, daňový, že ste nám zaplatili peniaze. Lebo tak káže zákon. Dobre. No a teraz o ďalší týždeň, čo sa stane? Kuchyňa je hotová, super. Ak zaplatil povedzme 70% z hodnoty tej kuchyne ako zálohu, tak firma pošle za ňu už konečnú faktúru, účtovaciu a zákazník pošle ten zvyšok, ten doplatok, ten rozdiel medzi tým preddavkom a tou celkovou sumou tej kuchyne. Takže takto vlastne fungujú preddavky. A skúsime si nejaký taký príklad teraz ukázať v ERPčku. No. Začneme asi objednávkou teda na tú kuchyňu. Teraz nejakého zákazníka. Napríklad Máriu. Dobre. Tvárme sa, že to bude kuchyňa toto. Dobre, uložím si objednávku. No a keďže sme sa dohodli, že bude na to záloha, vlastne ja jej vystavím predfaktúru. Môže to byť na 100%, môže to byť na menej. Ja to kľudne môžem nehať aj takto. No a predfaktúra už je doklad, ktorý by sa mal dostať do Omegy, hoci nebude tam na ňom žiadne účtovanie. Je tam v podstate len preto, aby bolo čo uhradiť, keď mi pošla peniaze. Takže pustíme, pozriem si ešte, aká to bola predfaktúra, 4, pustím si synchronizáciu. Tie už sa preniesla tá 4. Pozrieme sa, čo sa stalo v Omege. OPF, odoslané preddavkové faktúry, Mária Frnková, je tu už príznak neúčtovať, je to len evidenčne, ten doklad tu nemá žiadne účtovné zápisy. No a teraz Mária pošle peniaze cez banku, nebude to 48, ale pošle, neviem tomu len 20.
Dobre. No, zase pustíme synchronizáciu. Vidíme, že už uhradilo OPF-ku. Pozriem sa do nej. Áno, uhradené 20. Dobre. Čiže ja som dostal tie peniaze, teraz prešli tie 2 týždne, stále zákaznička nemá kuchyňu, tak ja musím vystaviť tú faktúru k prijatej platbe. Takže ja musím ísť do predfaktúry. Faktúra k zálohe. To je špeciálny typ dokladu, ktorý musí mať v obchodnom cykle. Dobre. A už program automaticky vie, podľa úhrad tej predfaktúry, že mi prišlo 20 €. Takže toto je daňový doklad, ktorý ja musím poslať tej zákazničke. Ja si ju uložím. Ideme sa pozrieť sem. To je ona, ja si ju vytlačím. A vidíte, k úhrade vlastne je 0, pretože ona už tie peniaze poslala predom. Ja jej posielam iba doklad o tom. Takže ona už platiť nemusí. Toto je pošlem. Dobre, no a teraz ten ďalší týždeň už je kuchyňa zmontovaná, všetko je v poriadku. A pošlem faktúru, vyúčtovaciu, konečnú. To je z predfaktúry. Dobre. Spravíme konečnú faktúru. Dobre, vidím, že uhradené už mám 20, čiže prebrali sa mi úhrady, ale nie peňažné tento raz. Je to odpočet zálohy. Pretože ja už mám peňažnú úhradu na tej predávkovej faktúre. Tu nám vlastne iba znižujem ako keby tú dlžnú čiastku. Tú pohľadávku voči tej zákazničke. Takže toto je moja faktúra, konečná vyúčtovacia. Pozrieme sa, čo uvidí na nej zákazník, keď ju pošlem. Toto nie je ona. Toto je ona. Dobre, to je ona. Vytlačím ju. Teraz čo tu uvidíme? Sú tu tie položky a dohromady ich suma je 48. Ale už tu mám nejaké zaplatené predávky vo sume 20 €. Tým, že za tých 20 € som musel vystaviť daňový doklad a odviesť z tých 20 € DPH, tak vlastne o sumu tej DPH, o sumu toho základu dane sa mi musí znížiť ako keby suma aj tej vyúčtovacej faktúry. Čiže vidíte, že základ dane sa mi znížil od tých 16, daň sa mi znížila o 3 € a celková suma sa mi znížila o 20. Čiže takto to musí byť uvedené. No a celková suma fakturovaná k úhrade je tých 28 zvyšných. Takže toto dostane zákaznička, ona doplatí 28 €. No a teraz poďme urobiť synchronizáciu. Čiže sa preniesla tá faktúra k zálohe aj tá vyúčtovacia faktúra. Takto. Takže tu máme odfilkové všetko. Máme tu OPF, máme tu faktúru k zálohe, pozrieme sa, ako je zaúčtovaná. V tej faktúre zálohe mám odpočítaný predávok a k tej vyúčtovacej faktúre, to je táto,
vidíte, že svieti na červeno. Hej, jej celková suma je 28. Čiže tých 28 treba douhradiť. A tam je to zapísané takto. Čiže znížil sa mi základ DPH, znížila sa mi celková dlžná čiastka a znížila sa mi daň. Čiže keby zaplatila 100% zálohy, tak vlastne faktúra je nulová. No a pani Frnková pošle teda zvyšok, zaplatí to 28 eur. A ja si to prenesem späť. Tak, faktúra je uhradená a všetko je vybavené. Takže toto bola v podstate posledná téma tej predávky. No a môžeme pristúpiť teda k nejakým otázkam. Ešte 10 minút. Si sa chceli ohľadom tých predávkov teda opýtať, čo si? No, nemohli. Ale však skúste mi aspoň povedať, že o čo tam išlo. Alebo ak by sme to na Omega vedeli, nejaký približný príklad. Alebo na tej faktúre, čo som pred chvíľou robil. Hej, a vám to nejak inak robí? Tú konečnú faktúru? Takže mne to robí tak, že ako všetko je v podstate dobré, tak toto je vlastne faktúra k čomu? Toto je, už je tá konečná využitosť. Myslená o tom, že Omega mi všetko pekne vypadne, pokiaľ teda ja si tam musím ročne zadať, nepremyslím, tú 324, tak správne ako by malo. Keď dávam tú faktúru záloh, P5, no, FZ-ko. Keď si dávam. No si to musím ručne nastaviť. Nie je tam ten zápis, ten nie tejto, ale to predtým sú ďalšie musíte dať ten druhý. Tú faktúru z zálohe, tú faktúru prijatej platbe, hej, to bolo toto. Tak mne to takto nerozpíš. Tam ide o to, že vlastne tie tri... Ja to možno asi mám nastavenia. Nastavenia sú tam... To rozúčtovanie, lebo ja si to musím takto zadať, ale dívam sa, že vy to máte aj 311. Tá je vlastne vyparovaná. No a to mi tam nedáva. Toto vám nedáva, hej? To mi... To by mala Omega robiť sama. To mi nejaký zázrak. Ja som dala nastaviť, aby to bola 311. Nie, to tam mám zavíhal. Preto hovorím možno asi tým, že by ste to videli, že čo tam mám. Čiže skúste nám napísať trebárs na podporu a pozrieme sa. Alebo ten doklad, hej, alebo... Pozrieme sa na to. Lebo potom nie to tam v tom NEU s mínusom a to, že preklad. Máte tiež tie 324 dve, hej, vyfakturované, nevyfakturované. Áno, lebo jedna je k DPHčke a druhá je na súčasné. A to by som sa chcela hlavne spýtať na to, asi bude A ktorý účet vám teda nenahodí? To nenahodí nič z toho automaticky? Či iba tú 324? Teraz sa dívam, že... No, pre klasický, keď tam nie je tá faktúra zálohe, tak táto 324 mi vypadne. Ale keď dávam túto, tak mi to tam nesedí nič dobre. Nemám to tam. Neviem, či mi tam... Mám tam žltá oddielka. Ja si myslím, že to asi aj nastavenie. No, pozrieme si, aké nastavenia sa toho môžu týkať. Môžu sa toho týkať takéto nastavenia. Ja si keď to ročne dám, tak mi nesvieti ako preklad dostane. Ono mi to ťaha stránky, kde mám označenú faktúru, 311, ale ja to nevyhodím. To tam nie je. Máte nejaké konkrétne číslo som to skôr? No, sú tam dve také. Skúste pozrieť toto. Skúste pozrieť v NEU toto nastavenie. Či máte zaúčtovanie fakturácie, faktúru k zálohe. Tak mi to vypadlo, ale teraz keď si banky označím, že to patrí k tej faktúre, tak v Omega to má dobre. Tam mi nič neostáva žiadne. Tam je takto, ako je. Ale v Neo mi to svieti u tých dvoch ako preplatok. Tu bude som lepšie, keď to potom pozriem na konkrétny číslo. To som sa chcela spýtať. Mne to nevadí, ale Neo mi to tam svieti.
proste nechcem to odtiaľ vypadnúť. A vy si to vyrovnávate ručne. Nie. Normálne cez program, ale to by ste museli hovoriť na tebe, čo myslím. Ale každopádne tak to úplne neprenáš. Tak to povedal. Že ja si to tam pridám štvorku. A keď to zadám ručne, tak to je pohode, že to si dáme ručne, ale tam ešte na 311.